pre mňa sa len zúčastňovať tých stretnutí a čítať tie príbehy je také veľmi povzbudzujúce v niečom, pretože už len vedomie toho, že sú ľudia, ktorí proste napriek tomu, že je to pre nich nevýhodné, že dokonca prídu o zamestnanie, ako tá pani Lakatošová, v podmienkach takmer, že sú odrezaní od zvyšku toho sveta, ako tam v tej dedinke, tak len v mene proste toho, že čestnosti a pravdivosti sa dokážu tomu postaviť. Mne sa zdá, že to je pre spoločnosť úplne že najdôležitejšie. Spomínam si, že keď bol zvolený Havel ako prvý prezident ešte toho nášho spoločného štátu, tak v americkom kongrese mal takú reč a povedal jednu vetu, pri ktorej získal standing ovation. Povedal niečo také, že my sme sa na svojej historickej skúsenosti naučili, že veta, že spoločenské bytie určuje spoločenské vedomie, neplatí, ale že to je naopak. A mne sa zdá, že potom sme v tom našom vývoji demokratickom podľahli znova tej istej ilúzii, že nastolíme demokratické proste princípy, zákony a všetko je v poriadku. A v skutočnosti vlastne každý ten spoločenský rámec, aj demokratický, je len taký rám. A to, čo sa v ňom žije, tak obsah toho je vlastne vždy vyjadrením toho, akí ľudia tam žijú, teda toho spoločenského vedomia. A akýkoľvek právny systém môže byť skorumpovaný a zmenený, tak ako to my zažívame tu často ťažkým spôsobom. A myslím si, že príbehy týchto ľudí sú práve príbehy tých ľudí s tým premeneným vedomím, alebo teda s tým morálnym vedomím. A myslím si, že spoločnosť môže byť iba premienená takto znútra von. A myslím si, že to podujatie Biela vrana je síce možno často bojom s veternými mlynmi, lebo veľa sa toho nezmení, ale prajem všetkým, čo to organizujú, vytrvalosť, neústupnosť, vynášať na úroveň toho spoločenského vedomia tie príbehy, oceňovať to, čo je naozaj hodné ocenenia, popri všetkom tom balaste, ktorý spoločne